No čaute. Dneska vám chcem ukázať endoskop, ktorý som si objednal z Temu. Je to v podstate taká malá kamerka na 3-metrovom kábli. No a jej úlohou je dostať sa presne tam, kde sa neviete dostať klasicky, čiže sú to rôzne napríklad drážky na kabeláže, husie krky, ale aj napríklad čo sa týka vozidla, tak si viete skontrolovať nejaké časti vozidla, kde sa neviete dostať normálne pohľadom alebo podobne, napríklad podtapacír v rámoch, keď máte podozrenie, že niekde máte hrdzu alebo že niečo je proste pokazené, tak si to viete skontrolovať. No a funguje to veľmi jednoducho. Je tu USB-C konektor, k tomu ešte došlo takéto čosi. Toto je nálom svetla, keby ste potrebovali sa dostať aj tam, kde sa neviete dostať rovno, tak sem sa to vie vlastne priskrutkovať. Takéto čosi, je tam zrkadielko, takže ono sa láme niekde to svetlo. Potom tu je vlastne USB-A s prevodníkom na USB-C, to slúži na to, že si to viete dať aj do počítača. A potom tu je micro USB na USB-C, takže taká redukcia. Funguje to na tom princípe, že ako náhle toto zasuniete do telefónu alebo do počítača, nainštalujete si aplikáciu, tak sa vám to rozbehne a ideme si ukázať, že ako to funguje. No, čiže môžeš vidieť, že keď si to pripojím k telefónu, tak mi to vlastne hneď naskočí. Tu je tá kamerka, môžem si tu vlastne pridávať a uberať jas podľa potreby týmto kolieskom. No a napríklad si to môžeme vyskúšať na tejto mriežke. Zapnem aj nahrávanie a vidíš, že dám to vlastne dovnútra. Môžem si tu meniť aj smer, aj kdečo. No a takto presne sa môžeš dostať vlastne tam, kam potrebuješ, pozrieť si to, čo potrebuješ. Pekne si ponahrávaš rôzne kúty, ktoré ťa zaujímajú. Je to také maličké, že sa to naozaj zmestí všade. Takže videli ste sami, že dá sa s tým zajsť naozaj všelikde. Je to také maličké, skladné. Funguje to, myslím si, že veľmi dobre. Nejaké Full HD rozlíšenie tam nečakajte, ale má to svoju odolnosť a má to určite svoje využitie. No a myslím si, že pri cene 5 € to nesmie chýbať v žiadnej garáži. Tuto je to koliesko, ktoré som vám predtým ukazoval, len to bolo zastrčené v mobile, tak som nemal taký dobrý záber na to. Takže týmto kolieskom si vlastne potom upravujete intenzitu toho osvetlenia. No a klasika, keď sa vám toto video páčilo, tak mi dajte like, odber. Keď máte nejaké otázky, nápady, kľudne komentujte. No a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.